Čaute, čaute, u môjho prvého videa vás víta Dynamix a dneska si zahráme Car Crashers, ako je to jedna z najlepších hier na Robloxe. Keby ste chceli video aj na iné hry, tak mi napíšte do komentáru, budem veľmi rád za to. Chcem, aby tento kanál bol čo najviac family friendly a zahráme si Derby Areny. Dáme si Experienced mod a ideme na to. Keby ste chceli, aby boli aj iné videá, napríklad z iných hier, tak kľudne to napíšte do komentáru. Môžu to byť aj hry z Robloxu, ale môžu to byť aj hry, dajme tomu iné, dajme tomu Fortnite, hociaké hry. Ja na to spravím videjko, ale na to by som potreboval aspoň 100 pozretí na toto video. Takže prosím vás, ak sa vám bude toto video páčiť, zanechte lajčík. No a teraz poďme crashnúť niekoho. Ja sa radšej respawnem. A máme tu koniec. Chcem, aby tento kanál bol čo najviac family friendly, nechcem tu nadávať, aby potom rodičia neboli, chápete, a nezakazovali vám rôzne ako tablet, telefón a takéto blbosti. No, ja mám najradšej Juggernaut Survival, takže poďme na to, ideme ich prehlasovať. Toto je moje prvé video, takže nečakám od neho ani tak ako veľa slávy, ale bol by som veľmi rád, by ma veľmi potešilo, keby som dostal aspoň 100 pozretí na toto video. Veľmi sa teším na to, keď budem mať nejaký svoj prvý stream. A to bude možno tak o týždeň, o 2, ako sa bude dariť mojim videám. No a budem dávať aj rôzne videá na môj Instagram z rôznych dovoleniek, napríklad pôjdem do Číny a pôjdem za chvíľku aj do Rustu na moju chatu do Rakúska. A teraz ukážeme týmto Juggernautom. Oni vedia strieľať? To vedia strieľať. Majú riadny kanón. Ďalší pác. Jau. Ideme. Hop. Teraz poďme nabrať rýchlosť a ideme na to. Ten bol teda dobrý. No, ale to sa moc nepáči mojej radlici. Ty kokšo, ja mám celé rozvité to auto, tak musíme ísť na respawn. Tak, A ľudia, chcel by som sa vás opýtať, ako
Ako sa vám páči toto video, že by ste mi to mohli napísať do komentára. Keby sa vám páčilo, tak by ste mi mohli hodiť lajčík a odber, keby ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, aj samozrejme na iné hry. No a teraz poďme ich rozdrtiť. Dobre, sme ho zastavili. Idem spraviť také kolečko a tak potom na ňo dám rýchlu tú narážku. Mne sa veľmi páči táto hra. A dokolo som vyskočil. No, ten už má na mále, ten teda má na mále. Áno, na neho, rozdrtíme ho, chlapci. Áno, ideme respawn. Ideme na to. A bác. Áno, vyhrali sme, no pekne. Táto hra sa mi dosť páči, ale musíme dať v tomto videu nejaký knockoutík, aspoň jeden. Aby sme mali niečo. Takže ideme na to. Tým. Nemá nič, čo je tento tým. Škoda. Nevadí, dáme si toto auto. Moje obľúbené. Ale ako ja nechápem tých ľudí, ako čo si dajú traktor, dajme tomu. Mne sa veľmi páči byť takým rýchlym. Proste byť rýchlým a hlavne dať si radlicu na to auto, lebo keď si tam dáte tú radlicu, tak to veľmi pomáha. Ja idem rýchlo otočku. Papa. Tak. Prečo mám pocit, že ide niekto za mnou? A hlavne nie. Tam sú. Tam je ten typ s bombou. Tu sa snažíme driftovať, alebo sme to ne... Tam je ten typ s bombou. Rýchlo. Nie, prosím, nech teraz nejde za mňa. Rýchlo, preč. Tam je zelený týpek. Skoro som tam neutekal. Tam je to čiernom, nie. Rýchlo. Musíme skončiť aspoň na nejakom lepšom mieste.
žltý má tú bombu. Yes! Vybuchol. Tento dostal. On nás nedobehne. Ani za nič, je to top 3. Teraz je to top 2. Áno. Ja som vyhral! Áno, dali sme to! Fúf, cieľ na toto video splnený, ale som vám slúbil ešte jeden knockout. Som vám slúbil knockout. Áno, fúf, dal som to. Super, áno, vyhral som to, super. Za to mi musíte dať like. Za toto mi musíte dať like. Jej. Vyhral som to, nice. A teraz musíme dať slúbený knockout. Ideme na to. Ideme na to. Nie, do bránky nie. Co teda je ťažko jazdí na takom ľade? Nie. Neviem driftovať. Rum. Autobus. Nie, tento je... Ježiš, ten sa sám nokol. Nie, zobral mi kill. Úplne taký pekný knockout. Ja sa asi respawnem. Som to nestiahol. Áno, musíme dať knockout. Musíme dať knockout. To je riadne ťažké. Odkiaľ? Iba 3 kolesa máme. Áno! Dobre, tak nič. Ideme na respawn. Ale na tom ľade je to veľa ťažšie. Áno, nie. Typ, co má spawn, protect a bac. Áno, vidíte, dokázal som to. Dal som knockout. A dokonca ďalší. 2 knockouty túto hru. Ďakujem vám za to, že ste si pozreli toto video. To je taký driftík. A vidíme sa u ďalšieho. S vami sa lúči Dynamix. A dovidenia.